Takže vítam tu trénerku Trenčína. A aké máte dojmy z posledného zápasu, ktorý bol vlastne váš prvý? Tak náš prvý zápas sa nám nevydaril podľa našich predstav. Dievčatá boli trošku rozhodené agresívnou obranou superiek, nás trošku zaskočili, nevychádzala nám spolupráca krídlo spojka aj s pivotom, takže sme sa trošku zložitejšie presadzovali, ale zápas v celku bol stále vyrovnaný, stále sme potom v druhom polčase doťahovali náskok superiek, no ubúdali nám trošku síly, dievčatá možno mali viac zviazané ruky, lebo strašne chceli, no a však nič sa nedeje, je to prvý zápas, takže nevidím. V čom boli tie kľúčové momenty, ktoré zlomili ten zápas? Tak určite po našich chybách superkam dobre zachytala brankárka, ktorá im vyhadzovala do postupného protiútoku, mali celkom slušnú druhú vlnu. My sme ju nedokázali ubrániť a naopak sme mali trošku slabinu my v bráne, takže asi tak. A čo hovoríte na usporiadanie a mesto Stupavu ako usporiadateľa týchto majstrovstiev Slovenska? Tak nemali sme ešte možnosť nejak mesto prejsť, keďže sme prišli do obeda, ale myslím si, že organizácia je slušná, na dobrej úrovni, hala je super pekná, takže cítime sa tu fajn, takže... Nebol publikum ich 8 hráč na ihrisku? No tak, to určite áno, pretože dievčatám som nemohla dávať ani pokyny, z lavičky nebolo počuť, publikum ste mali úplne úžasné, čo prekričalo úplne všetko, takže... zaslúžene aj vyhrali. Tak. Aké sú plusy vašeho tímu? Plusy nášho tímu? Tak máme široký manšaft, široké dievčatá sa pripravovali poctivo, máme individuality, myslím, že určite, keď budú na seba pracovať, tak to dotiahnu a zostanú prihádzané. Tak vám držím palce, nech vám ďalšie zápasy vyjdú a prajem pekný deň. Ďakujem za rozhovor. Takže vítajte, babi. Ako hodnotíte terajší zápas, ktorý ste hrali? Bol to prvý zápas na majstrovstvách? No tak bol to náš prvý zápas. Boli sme pred zápasom veľmi nabudené, chceli sme ho veľmi vyhrať a možno práve to nám nejaký blok vyrobilo v hlave, že to nešlo tak, ako sme si predstavovali, ale myslím, že sa budeme snažiť ďalej a ešte nič nie je stratené a určite to vyhráme. Áno, tak ja si myslím v podstate to isté a možno, že keby sme menej chceli, tak by to išlo lepšie. V čom boli tie kľúčové zlomy v tom zápase? Neviem, aké zlomy, ale na začiatku sme, myslím, že začali celkom dobre, potom sme dostali pár nešťastných gólov z krídla, aj zo spojok prestal sa nám dariť v obrane. Možno potom, jak vznikol ten rozdiel tých 2 gólov, tak už to išlo dole vodou s nami. Tak možno, že keby sme nedostali veľa tých 2-minútových trestov, tak by sme sa tak nepoložili a hrali by sme naďalej tak, ako na začiatku. Čo hovoríte na výkon supera? Určite hrali dobre, verím, že ich veľmi povzbudovali aj v hľadisku. Rodičia, bubny a celá tá atmosféra, sú domáci, určite veľmi chceli, boli nabudené rovnako, možno ešte viac ako my. Takže hrali dobre určite. No v podstate to isté. A hlavne bojovali. Každá za seba. Dobre, ďakujem vám za rozhovor a držím vám palce do ďalších zápasov.